sme do skladu, je to rušné, čo sa tu vlastne deje? Snažíme sa do balíkov nabaliť základné potraviny pre ľudí, ktoré odvezieme na Ukrajinu a každý taký rodinný balík poslúži jednej ďalšej rodine. Okrem hygienických pomôcok a vecí sú tu aj nejaké iné však? Áno, máme tu potraviny, medzi také tie hlavné patrí múka, sol, cukor, máme tu cestoviny, strukoviny, polievky a nejaké aj sladkosti pre detičky. A ako dlho by mohol takýto balíček vydržať napríklad dvojčlennej rodine? Taký mesiac by vydržal tento balíček. Štvorčlenná rodina, 2 týždne. Pokiaľ ste sa aj vy rozhodli pomáhať ľuďom na Ukrajine, dávame vám príležitosť, aby ste takýto rodinný balík mohli prostredníctvom našej organizácie ADRA poslať priamo do rúk niektorej z rodín na Ukrajine. Cena takého balíka je 50 eur a my tie potraviny nakúpime, zabalíme do krabice, prevezieme na druhú stranu a odovzdajú naši dobrovoľníci priamo rodinám do rúk. Ďakujeme, že pomáhate spolu s nami.